Našich 5 prstov zodpovedá 5 vnútorným orgánom. Škrabanie malíčka je dobré pre slezinu. Škrabanie prsteníka je dobré pre pľúca, škrabanie prostredníka je dobré pre srdce. Škrabanie ukazováka je dobré pre pečeň. Precvičujú sa všetky vnútorné orgány. Hornsteinov masážny prístroj na prsty. Odkaz vľavo dole, ak ho potrebujete, vezmite si ho domov. Kto by nepoznal výhody škrabania prstami? Použite Hornsteinov masážny prístroj na prsty. 10 minút denne, pozdravte kohokoľvek, kedykoľvek. Postupujte podľa pokynov. Palec zodpovedá krku, na jeseň a v zime, keď je suché počasie, viac škrabte palec. Škrabanie ukazováka. Prostredník, ochranca srdca, poškriabte si prostredník a budete sa cítiť dobre. Spajt dobre. Prsteník, meridián trojitého ohňa. Tento meridián ovláda srdce. Škriabte si prsteník častejšie a hlboko sa uvoľníte, malíček. Meridiány srdca a tenkého čreva. Tenké črevo riadi vstrebávanie, škriabte si malíček častejšie pre lepšie vstrebávanie. Škriabte si každý prst asi minútu. Počúvaj, povedala mi kamarátka, toto masážne koliesko na prsty používam často, pretože každý deň veľa píšem na klávesnici. Niekedy sa mi prsty necítia dobre. Je to, ako by mali segmenty, môžete si takto škriabať tam a späť. Potom sa budete cítiť veľmi uvoľnene. Dokonca aj oblasť medzi palcom a ukazovákom sa niekedy cíti citlivejšia, správne. Stačí použiť toto masážne koliesko na prsty a zatlačiť. A takto ho otočiť. Budete sa cítiť neuveriteľne pohodlne, ak si tiež leštíte nechty, môže to byť užitočné. Je to veľmi užitočné. 5 prstov, 5 orgánov. Každý prst má iné akupunktúrne body. Keď máte každý deň čas, použite ho a masírujte, je to ekonomický a účinný produkt zdravotnej starostlivosti.